Díky na všetky videá. Fakt díky. Bara. No to by povedal, že železo oželezilo si sa. Železo oželezilo si sa. Ahoj. XX. Tak teraz povedz strč prst skrz krk. Strč prst skrz krk. Povedz Ferrero Rocher. Ferrero Rocher. Bravo. Čo? Hurt me! Ej, ďakujem Matúš. Máš tam follow. 5400 follow máš. Niko. No? Kto ti poslal? Neviem. Nevidím to, ale poslal mi. Ale dosť mi akože. Ďakujem mu veľmi pekne. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Kamo, chápete, jemu zablokujú účet. Je to možné toto? No, jemu blokli účet asi. Asi, že 3 týždne som na to čakal, kým dá 1000 follow a jemu teraz bloknú účet. Chápete? Almas Diamond. Čave s Almaskou. Môžem streamovať až 2022. OK. A tak to mi potom zablokujú už úplne. Tak podáš námietku. OK? Tak lidičky. Za 10 minút. Za 10 minút pôjdeme. Chod do svojej izby. Ale čo? Chod do svojej izby. Chod do svojej izby. Ďakujeme. Čo? 10, ja som dostal 10. Klipel. Idem. Zaspievaj Coco Jumbo. Ďakujem. Idem do svojej izby. Záleží Matia, ktorý dá 6 bodov za nich. 13 ľudí, ty vole. Tak povedz Maťovi, nech neposiela nič. OK. Ja, Coco Jumbo, je. Vyhrávame, dostal som asi že 10 coinov a mám veľmi rád Matúša Baloga. 12 ľudí. Áno, som slovanista, si predstav. Presne tak. Dajte mu follow všetci. Coco Jumbo. Ďakujem, Bravo Stars fan. Čau, Jožo. Ahoj. Takže si frajer, pretože Slovan je najlepšie, teraz si pošlem dačo. OK, ďakujem. Slovan je najlepšie, áno. A nemusíš teraz posielať až pri duele. Dobre, máš vyfúkanú ofinu. Ne, to sa mi samo... Ej, Bravo Stars. Máš tam follow. Ej, Matúš 2. Matúš, máš tam follow. Ďakujem ti veľmi pekne. Za každú ružičku si dám facku, OK? Od teraz, takto, že každá ružička, tak... Ne! No! Áno! 6, 7, 9, 10 ružičiek! Matúš, máš tam follow. Ty aj s Matúšom Balgom ste frajeri. 20 ľudí tu je. Čaves všetci. Čaves. Že 20. Matúš, ďakujem za follow. Čau, bez mena. 26 ľudí. 27, ty koks. 38? Tu bolo, že 38 ľudí. OK, takže 10 faciek.
To bude také priemerné. Matúš B! Ej, splnil si mi cieľ. Ďakujem. Matúš B. Ďakujem. 30 ľudí. Peter! Pálko je borec. Ty si fakt borec. Ty kokso, ďakujem. Au. OK, kamo, 35 ľudí. Čo ti šibe? Za 10 minút bude stream. Kde bývam? V Bratislave. Čo máš teraz za tričko? Takéto krásne. Na dobrom si mal si 47, hej. Nech žije Slovan. Presne tak. Za 1 milión vyhráme doma. Matúš B, titulný darca. 2, 3, 4 a 3. Ďakujem. Matúš B, ďakujem. Hráš futbal? Vieš čo? Nie. Len mám tričko futbalové, ale... Peter Pavko. OK. Matúš B? 1, 2. Ďakujem, Matúš B. Ty čo? To nejak sa dneska rozbehol, alebo čo? Ja nechápem. Čo to je, Matúš B? Ďakujem. Aha, hej, vidím tvoju profilovku. Čau, Tikár. Čau. Ináč ja tu mám vír, takže ja za to nemôžem. Fúha, som dal moc veľa. Čau, kamoško. Hráš aj dačo iné než futbal? Nie. Peter Pálko, ďakujem! Ďakujem za 5 ružičiek. Ďakujem, Peter. Áno, ďakujem. Matúš B. Ej! Áno, 4 ružičky. Ty si u 13 nie. Matúš B, ďakujem. Nemám sa byť. Ja si dal také pravidlo, vieš. Matúš B, ďakujem. Ne, na čo? Andika. No, prečo? Lebo za každý coin si dám jednu facku. Nemám sa fackať. Peter Pálko! Áno! Čo? 10? Ďakujem. Keby ti niekto leva poslal, tak čo? Tak vieš čo? Celá bytovka by vedela, že som tu ja. Ďakujem, Markus. Čo ti šibe? Markus, ďakujem. Áno, Matúš B. Áno. Čau, ale... Oh! Ej, ďalšie srdce z prstu. Ty si za barcu? Áno. Pôjde do... Peter Pálko! Ďakujem. 2! Čo ti šibe? 4? Vy ste normálni, ľudia? 32 ľudí tu je. Môže byť 32. Tu je 32 ľudí. Ďakujem za follow. Daj namiesto faciek kliky. No ja som nie taký dobrý v klikoch. Tak niečo iné, napríklad to... Ja neviem. Brúšaky. Za každý coin urobím brúšaky. Pôjdete duli aj o tresty? Áno, pôjdeme, len môjho brata blokli. Drepy? OK, tak drepy. Takže za 2 minúty sa napojí. Koľka taxi? Osmak. Sice nevyzerám asi, no nevadí. Nič?
OK, takže idem blokovať bez mena, lebo ten tu vyrušuje. OK. Maťo, si... Ale nikoho som neblokoval. Zo srandy som povedal. Bol si niekedy aj za Real? Asi nie, neviem, to môj brat je. Modapos. Ak niečo pošleš, lebo toto. Aby som ti veril. Môžem dať tomuto, že... Jak sa volá on? English or Spanish? Koľko rokov má brat? Menej jak ja. Slovakíš, Majko. Áno, tomuto. Markusovi dám ešte moderátora. Ten si to zaslúži. A ešte Peterkovi. Ďakujem, že som frajer, díky. Ďakujem za follow. Akože zase 20 ľudí, to mám dať každému, akože ja hej, Bravo Stars fan, ty si poslal, takže tebe dávam. Máš, neviem, nemám. English. Messi je najlepší. Aj ty si poslal? Neviem. Ďakujem za 2900 lajkov. XX, aj ty si poslal? Neviem, nepamätám si. On nie, OK. Neymar je najlepší. OK, Kiara, OK. Toby už ideš? 27 ľudí, čaute. Andika, kedy? No mal by už ísť, akože. Chceš šišku? To som len tak tam dal. Čiže aký zabijak to. Ale to je asi moc veľa, dám tam niečo iné. No to bolo novo! Ty Čaves! 30 ľudí tu mám, no čo je? Poď. Ak prehráš, tak... Máš 30 ľudí. Ne, vyskúšame, poď vyskúšať. Jasné, na čo? Poď vyskúšať, ak prehráš, tak na teba vylijem pohár vody. Hej, ale tak to je na čo dobré. Díž má 15 bodové, 0. 56 ľudí! Kedy streamuješ? Celá moja trieda? 60? Tu bolo 60 ľudí. Kamo, on je normálny, on to odpojil. Chápete? 40... Kamo, viete, čo sa stalo? Moja celá trieda, všetky dievčatá z mojej triedy ma blokli. Akože ma nahlasili a potom blokli účet. Mikušik účet! Máš tam follow, ďakujem. Čaute, ďakujem za follow, Mikušik. 52 ľudí, idem s niekým toto duely. Dám nezrkadli svoje video. Alebo mám to nehať? A nechám to tak. To je jedno. Alebo jak to chcete, takto? Áno! Ďakujem! Barcelonu, sorry. No, takže ideme s niekým. Čau, Boďas. Chápeš, že som mal 60 ľudí. Som ti dal follow, budem každý deň chodiť na streamy. OK, ďakujem. Ja? Jasné, že som ja za Barcelonu. Môžeš to líbnúť, mne to nevadí. Ešte tu mám ďalších. Ukáž, Matej, ty máš aký dres? Barcelona.
Presne tak. Ja tu mám